Dneska to bude chuťovečka, batátové. Batátové sú super. A druhá chuťovečka bude tento Olympusik X-ko. Olympus síce na tomto nevymyslel nič nové a svetaborné, len to troška napchal a pridal k tomu napevno grip. Olympusik sa dlho bránil gripom a hovoril o všetkých zrkadlovkách a veľkých fotoaparátoch, že to je strašné, že kto chce mať také isté, tak stačí, nech si k tomu pripne tehlu, tak teraz tam tú tehlu pripli. Na tejto mašinke, ktorú, ako som už povedal, len vylepšili OMD 1 Mark 2, sa mi páči veľa vecí, že aj napriek tomu, že tam dali tú tehlu chlapci, tak aj napriek tomu sa to dobre drží, že celku dobrú ergonómiu vymysleli. Priam perfektnú. Táto tehlička, ktorú tam Olympusáci namontovali, oni ju teraz vysvetľujú tak, že ju tam dali preto, lebo tento fotoaparátik je prednostne určený pre fotografov divokej prírody, alebo aj menej divokej prírody, divokých akcií a športu. A ten grip má práve vyvažovať dlhé skla, teraz tam nemáme také dlhé sklíčko, ale v celku im to dobre funguje, keď som to skúšal aj s dlhším sklom. Olympusáci už dávno prišli s tzv. Dopočítavaním obrázku, že sa dali robiť, ja neviem, na 20 megovom čipe až 50 megové obrázky. Tým, že sa ten čip hýbal, pretože Olympusáci majú skvelé stabilizátory, tak si to mohli dovoliť, mohli to vymyslieť. Olympus dokazuje, že s touto chuťovečkou a s Micro 4.3 systémom to ešte v žiadnom prípade nejde dole vodou. Vlajková loď má oproti poslednému modelu alebo oproti predošlej vlajkovej lodi vylepšené zaostrovanie, meranie, obrazové procesory posilnené. Proste je to nabitá mašinka, ktorá isto poteší všetkých fotografov. Olympusáci sa chvália, je sledovací autofokus alebo tracking autofokus, má tento model špeciálne vylepšený. Ja osobne som si pri fotení v zoologickej záhrade alebo pri fotení nejakých pohybujúcich sa predmetov toho ani veľa nevšimol. Nevšimol som si toho ani veľa preto, lebo už ten predošlý model bol niekde za hranicou mojich schopností a mojich potrieb. Takže im verme, ale je zaujímavé, že oni na tomto trackingovom, teda sledovacom autofokuse vyšperkovali, trošku vyladili a doladili možnosť sledovania niektorých konkrétnych objektov. Takže na prvých modeloch sa už dá nadstaviť trebárs, že fotografujem niekde v ringu motorkárov. Fotoaparát ich dokáže veľmi pekne sledovať. Dokáže sledovať aj niektoré ďalšie veci a ďalšie veci budú pribúdať. Mne sa ale, že strašne tunak páči taká funkcia, keď fotoaparátik s 20-megovým čipom dopočítava fotografie na oveľa väčšie, dokonca aj na 50-megové obrázky. Doteraz to bolo možné iba tak, že si fotograf postavil fotoaparát na statív a odfotil to tak, pretože čip sa vlastne počas jednej expozície posúva. Neviem, akým spôsobom dokázali Olympusáci urobiť to, že sa to dá už aj z ruky. A skúsil som 150-kou objektívom, čo je po prepočte na full frame 300-kou objektívov v kostole. Na dopočítavanie z ruky som odfotil tvár sochy a normálne to fungovalo, normálne to je ostré. Chlapci od Olympusu tvrdia, že táto ich vlajková lodička je nepotopiteľná, možno ako Titanic. Mala by byť odolná voči nárazom, aj voči takým nejakým vážnejším nárazom. Mala by byť prachu vzdorná, mrazu vzdorná. Hlavne oni sa chvália tým, že to môžete normálne namočiť do vody a že by to malo fungovať ďalej. Takým to skúsime. Takto. Aj s tými objektívmi. A teraz ho skúsime zapnúť. Funguje. No funguje to, aha. No normálne to pekne. Je to farebné, aj ostré. Je to super. Že vraj čerešnička na torte, on je to skôr batátik, ale taký dobrý, taká vlajková lodička.